Marián, znova sa stretávame. Hej? Trošku som nervózny, prepáč. Čítaj radšej vtipy. Dobre. Prosím. Aká je obľúbená sexuálna praktika na slovensko-poľskom pohraničí? Gorál. Easy. Vieš, ako sa volajú tie škaredé tety za okienkom na úradoch? Byroškraty. Pekne. Nie, škaredé. Díky, Gul. Aký je opak endorfínov? Outdoor Švédi. To bolo chladné, kámo. Také ľadové. Jeden uhľovodík sa pýta druhého. A ty veríš v Boha? Ja som benzen budhista. Ja som sociológ. Horšie jak vegán, ty vole, jak vidím. Ľudia mi hovoria, že to je divné, že mám popol svojej bývalej v krabici, ale ja som vždy chcel mať Xbox. Výborné. Ja strašne milujem syr. Rozmýšľam, že na najbližší Halloween pôjdem za mascarpone. Prečo sa živnostníci boja ponoriť do bazéna? Neviem. Lebo budú odvody. Vieš, čo má Zdena Studenková nakreslené okolo oka? Pralinku. Nice! Ahoj Joe Trendy. Ahoj, Jakub Gulík. Čau. Prečo sa nechal Stevie Wonder okradnúť od svojho manažéra? Neviem. Slepo mu dôveroval. To je zlé. Vieš, čo najradšej raňajkuje Jozef Fritzl? Dcéra lie. S mliekom. To mlieko vyrába on? Živočíšne. Minulý týždeň bol Svetový deň Alzheimerovej choroby. Ja som na to úplne zabudol. Celý dedo. Tvoj dedo bol Alzheimer? Vieš, aká je obľúbená sladkosť Jozefa Fritzla? No poď. Kinder čokoláda. To je aj moja. Teraz rozmýšľam. Vieš, čo je najlepšie na Švajčiarsku? Nie. Neviem ani ja, ale ich zastava je veľké plus. To bolo... Minulý týždeň bol Svetový deň Alzheimerovej choroby. Úplne som na to zabudol. To je dobrý. Na to som rozmýšľal dlho, že nejako to spojiť. Dobre. Počúvaj, vieš, aký je obľúbený hotel Jozefa Fritzla? Holiday Incest. Ako sa volá špeciálna anténa na príjem zábavného programu po pohrebe? Neviem. Karanténa. Nie. Vieš, aký hip-hop majú jediné rady farmári? Ten, ktorý je real. Si pooral. Pardon. Aké zviera má penis na chrbte? Policajný kôň. Vieš, čo sa stane, keď sa policajt osprchuje? Zostane čistý kokot. Gabko. Čau. Čau, ahoj. Začínaš ty, alebo ja? Ty si mladší, chod do toho. Krajší, potetovanejší, vyber si, Ty začni. si tučnejší, tak ako? Začni. Počul si o tom českom moderátorovi, ktorý nožom napadol svoju faninku? Ne. Vraj hej, ale on sa obhájil, že ona to od neho chcela. Vraj kričala, Leoš, Mareš.
Vieš, ako sa volá východňárska verzia Zem spieva? Píska nová ves. No jo, ten byl. Vedel si, že katolícki kňazi začali vyrábať vlastné prezervatívy? Kondóm svätého Martina. Každý sa raz môže pomýliť, povedal Ježko a zliezol z kefy. Ešte koľko tam máš toho? Ešte jeden. Dobre, tak aj ja. Posledný, hej. Susedovi auto prešlo pitbulla. Normálne rozjebalo ho po stene, hej. Ale mne sa uľavilo, vieš prečo? Lebo pes, ktorý steká, nehryze. Pekne. Nič, fakt nič, hej. Vieš, aké oddelenie hľadá feťak v Hornbachu? Toto bude dobré, no. Farby šmaky. Mýlil som sa. Lacná reklama. Ahoj. Lacný, jak tvoj humor? No, nech sa ti páči. Braňo Mojsej mal v čase svojej najväčšej slávy jedno heslo nezaspať na tramínoch. Kedy Zips upadol do depresie, keď zistil, že jeho svet je gombička? Dobre. Slnko je dobrý sluha, ale tenol je pán. Pán tenol, chápeš? Nie. Pán tenol. No toto mňa nahustil, ten smiech. No? Z čoho schádza veselý bača? Z roztopaša. Kúpil som do akvária úhora, úplne tam rozprúdil zábavu. Prečo grafit nedokončil autoškolu? Nebol dobrý vodič. Dobre. Keď som sa začal hanbiť za svoje tetovanie, tak som si ho dal pretetovať. Bola to úplne prekérna situácia. Ako sa nazývajú smiešné rybky? Srandinky. Dobre. Srandinky. Hej. Vieš, čo robí pedofil na futbalovom zápase? Sleduje malú domov. Koľko kamarátov si vieš nájsť vo väznici? Plnú riť. Dobre.